A najprv bereme Rebeku alebo Dávidka? Dávidka najprv. Musíš pomôcť. Uh-huh. Počkajte. Pomôžeme tátovi. Pomaly na tých kamienkoch. Jo. Už je to v poriadku. No, takže pekný deň ti prajem, srdiečko, ľúbim ťa, ponáhľaj sa hore do triedy. Pusinku daj tátovi. Aj Rebeke. Ľúbim ťa. Aj Rebeke. No, bežkaj. Čau. Drž sa. Ahoj. Čau. No. A rýchlo prezliesť. No, ďalej sa nedostaneme. Rebeka. Čakaj. No, tuto ideme do škôlky. No. A tu je pre mňa koniec. Tu nás táto počká. No, čau. Dobre, tam sa nedostane, tatínko. No, čau. Pozdrav sa pekne. Ahoj, tato. Ahoj, tato. Drž sa. No. A to je koniec. Dobre, ale sám nie, určite. Len s asistentkou. Ale rozlučka by mala byť odzadu. Tam je zadný vchod, ale neviem, či sa tam dostaneme. To sú 4 schodíky, pozor, raz, dva, tri, 4. Tak... No jak sa dostaneme hore, nijak? Nedostaneme sa, takže musíme to otočiť. Nedostaneme sa na tú rozlúčku. Tu je škôlka, ale tu sa tiež nedostaneme do škôlky. Otočíme to a ideme sa ešte pozrieť zo zadu, že či sa nedá odzadu dostať ku tomu altánku. Prešla by som, tady by som prešla, ale neviem, či... Čo, ideme ďaleko zrieť? Takže tak. Ľudí so zdravotným znevýhodnením pribúda na celom svete. Je nás viac ako 15%. Keď si poviete 15%, tak možno to ani tak vo vás nespôsobí nič zvláštne, ale keď poviete, že je to viac ako 1,3 miliardy ľudí, keď to poviete, že je to 871 tisíc ľudí len na Slovensku, tak je to obrovské číslo. Predpokladáme, že ročne vznikne, alebo teda pribudne takých 150 nových pacientov paraplegických alebo tetraplegických, ktorí sú trvale pripútaní na vozík, ale ich hlas ako si nepočuť. Možno by nemuselo byť zle, keby 10% poslancov bolo zo ZTP preukazom. Národný projekt Sme si rovní realizujeme od roku 2020, od februára, a trvá takmer 3 roky do roku 2023. Jeho podstatou je pomoc a podpora osobám so zdravotným postihnutím, najmä osobám, ktoré utrpeli počas svojho aktívneho života nejaký úraz, ktorým nejakým spôsobom mení život, a tá zmena je viac menej taká doživotná. Práve to viem už zhodnotiť, že zdravotne postihnutí sú najviac diskriminovaná skupina na Slovensku. Len si to nechceme priznať, nehovorí sa o tom, a ak sa aj niečo začne robiť, tak sa to nikdy nedokončí. Takže aj tento projekt má okrem iného motivovať ľudí, aby sa zamysleli nad bariérami. Tie bariéry sú tak základne asi také dva piliere, architektonické a tie ľudské. A práve tento projekt s claimom Zmeňuhol pohľadu by mohol výrazne pomôcť otvoriť mnohé témy, ktoré ako keby doteraz boli tabulizované v mnohých oblastiach, ako je sexualita ľudí so zdravotným znevýhodnením, urologické problémy, zakladanie si rodín, samozrejme, a mnohé, ktoré sú ako keby pod pokličkou schované, čo samozrejme znamená, že tí ľudia viac menej sú hodení do vody, a je to len na individuálnom prístupe, že či preplávajú alebo nejakým spôsobom nepreplávajú v tomto mútnom svete. A samozrejme tie architektonické
súvisia potom aj so systémom. A netýka sa to samozrejme len vozičkárov, ale keď si zoberiete starších ľudí, matky s deťmi, nevidiacich a slabozrakých, nepočujúcich a tak ďalej, celé to spektrum, tak myslím si, že máme čo doháňať s vyspelou Európou, aby sme tieto bariéry, či ľudské, alebo samozrejme aj tie architektonické, nejakým spôsobom začali búrať a práve tento projekt by mohol znovu pootvoriť túto oblasť, aby sme všetci spoločne sa pokúsili zlepšovať podmienky pre všetkých na Slovensku. Kým som bol zdravý, tak som to ani na to nemyslel. A že tak ťažko sa bude chodiť. To, čo bolo jednoduché, po tejto ceste. To, čo bolo predtým jednoduché, tak teraz je to stokrát ťažšie. Pre mňa je prekážková jeden kamienok, keď sa mi zasekne pod koleso. No, veru, mali sme už také, no, že sa zasekol a vykotil sa mi dopredu chudáčik. Ja neviem vlastne, pre koho toto postavili, že? Tu mi niekedy tu tak, raz sme sa pokúšali tu ísť hore, ale nešlo to. Takže no, tady väčšinou zvykli sme prechádzať. Ale babka, ja neviem, teraz jak pôjdeme? Počkaj. No. Držíš? Držím. Počkaj. Tak. Vozík hodíme do kufra. Tak a ešte idem pre lyžiny. Budeme čakať, že nám niekto pomôže, alebo... Keď dach to pôjde, že nám tu pomôže. Alebo... Čakáme. Musíme čakať. Ale... To... Mladý pán. Ale jak máme ísť? Tak... Jak sme tu išli zo zádu, či... Jak už s ním boli tam? Počkajte, otočiť sa, otočíme sa. Vidíš. Ale jak sme tu išli? Vtedy sme mali iný vozík, nie? Sme išli... Ja, tam... Dobre, ďakujem. Aha, ďakujeme. Viete čo, tam to už pôjde, ale pozerám, že tam to už je dobre. Ďakujeme. A navštívime aj nemocnicu. Potrebujem si vybaviť s pánom doktorom, neurológom nejaké veci ohľadom dávkovanie tabletiek. Tak aj tam si zastavíme. Sice na to mám nárok, aby som mohol chodiť so sanitkou. Lenže, keď ja potrebujem dostať... S tým sme nemali dobrú skúsenosť. No, tak s tým sme nemali vôbec dobrú skúsenosť, lebo potreboval som ísť na 12. Na rehabilitáciu. To je 15 km od domu. CCA to je 20 minút cesty. Tak som im volal na ústredňu, že na druhý deň potrebujem sanitku, aby ma preniesli do Dunajskej na rehabilitáciu. Aj došli na druhý deň o pol osmej ráno. Akurát vtedy zastavili, keď sme vychádzali s deckami do školy. Tak som na to ostal sám, lebo žena išla s deckami do školy. Ale jasné, 8:10 bolo, keď som bol na rehabilitácii a mal by som čakať do 12. Ak ale chvála Bohu, pani fyzioterapeutka vyšla von a keď zbadala, že ja už tam sedím a že mám ísť na 12. tak ma zobrala skôr. Tak okolo 10. už som mal odcvičené, odrehabilitované. No, volal som zase na ústredňu, že aby došli pre mňa, tak oni mi oznámili, že dojedu až o druhej. Nemôžem sedieť 4 hodiny na jednom mieste, ani na vozíku. Lebo ak si nepresadnem, alebo si neláhnem na 5 minút, alebo keď sa nenatiahnem, alebo keď sa nepresadám. A tak aj cievkovať musíš.
A tak to je k tomu ešte ďalšia vec. Že oni si mysleli, že vozíčka, však čo z vozíčka, Romo si presedí tam v čakárni, všetko je v poriadku. Tak som mal problémy si vyťahnuť cievky z tašky, nevedel som si z batohu vybrať veci, dostať sa na záchod. Tak radšej som zavolal manželke, nech dojde pre mňa. Takže prvý aj posledný krát sme využili na to, čo, na čo mám nárok. Počkaj, to smudek. Dobre. Nedá sa na to spoliehať, že vždy niekto pôjde, lebo môže sa stať, že jedného dňa budeme dlho čakať a nikto nepríde. Alebo neskoro niekto príde, ale... Tu je to dosť vysoké, ale... Tak to bude musieť pomôcť nám. Môže byť, že teraz nikto nepríde. A tam ide taký muž, ale on ide opačným smerom. Pozri sa. Ty vole. No, ideme. Dobre, no. Odtiaľ sa ďalej nedostaneme. Čo teraz? Tam máme chodníček. Tam stojí auto, tak ideme dokola. Výborne. Prejdeš? Pozreli niekde, že či, neviem, sa dá niekde ísť, alebo... Myslíš, že tam tí chlapci by nám skôr pomohli, či kto? Zakývam na neho. Prosím, pomôžete nám? Čo treba? Na chodník by sme chceli ísť. Na chodník. Proč? Dali pán, poďte nám pomôcť. Pomôžete nám? Hej, máte toľko sily? Ale čo by ne? Fyha! Jajaj! Húha! Tak to vy máte dobrú silu. Ďakujem. Ó, vďaka. Tu ideme. My už ďalej zajdeme, už ďalej, pán Boh zaplať. Ďakujeme. Ďakujeme. No, tak sme takže sme došli. Do našej zdravotnej poisťovne a ďalej sa nedostaneme, lebo sú tu všade schody. Jedno poschodie, druhé, tretie. Na druhom, na prvom je. No, dobre. Idz, vybav, takže papier. Máme, počkaj. Počkám ťa. Dúfam, že mi povedia, že musíš k tomu prísť donútre, lebo je to na tvoje meno. Dobre, tak nech ma tam vyvezú. To im poviem potom, nech si prídu po teba. Ďakujem. A ja sa tam zatiaľ posedím, aké by som nemal čo robiť. No a toto je na tom najhoršie, že človek toľko sedí na tom vozíku. Potom mi začína boleť chrbát. No, som tu. No, čo treba? To bolo nadlho. Čo by treba podpísať? Uh-huh. A ona nedala teraz potvrdenie? Nie, lebo toto nebolo v poriadku. Ale teraz mi vytlačí. A čo to treba zaplatiť? Hneď prídem, dobre? Ale potrebujem to potvrdenie od nich. Áno, hneď ti dá. A kebyže teraz pošlem samú ženu, že ja budem doma teraz na posteli, tak čo?
To dojde do Gabčíkova, zase mi dá podpísať to a vráti domov. Ach, to ako odtiaľ potiaľ. Keď by aspoň sme tie dôležité úrady mali bezbariérové, tak by to určite veľmi pomohlo. Samozrejme, bezbariérové toalety, to je ako téma sama o sebe, pretože málo kde natrafíte na bezbariérovú toaletu a keď natrafíte, tak je to skôr vzácnosťou. Veľmi vnímam bariérové vlastne mnohé hotely alebo mnohé penzióny. Nie sme na to vôbec pripravení a asi ani dlho nebudeme. Najväčšia bariéra je v ľuďoch. Ľudia musia začať rozmýšľať. Nie to, aké kde visia vlajky a nie to, aké farby má kto vlasy a neviem, čo je oblečený, ale skôr pozerať na to, aby sme tu nejakým spôsobom všetci mohli normálne fungovať bez toho, aby sme sa handrkovali o tom, že či tá rampa má správny sklon, či tie schody sú tu dôležité, jednoducho budovať všetko tak. Z môjho pohľadu ako vozičkára, že všetci budeme jedného dňa starí alebo inak indisponovaní a budeme potrebovať takúto malú pomoc, ktorá keď sa urobí už teraz, nebudeme to potom musieť riešiť a vyhovárať sa, prečo sa to nedá.